Vo štvrtok 11. februára sa uskutočnilo prvé mestské zastupiteľstvo v roku 2021. Poslanci sa s primátorom a predstaviteľmi mesta nestretli ako zvyčajne v kultúrno-osvetovom centre, ale online, kedy primátor ako pozývajúci privítal všetkých 16 poslancov cez platformu MS Teams. Spýtali sme sa primátora, čo ho viedlo k tomuto online zasadnutiu. Pre mňa, myslím si, že aj pre poslancov to nie je najšťastnejšie riešenie, ale bohužiaľ sme sa museli prispôsobiť situácii, ktorá je. Sme predpokladali, že od toho nového roku to bude možno lepšie, ale opak zatiaľ je pravdou. Aspoň tá situácia súčasná to potvrdzuje. Takže sme museli pristúpiť aj k tejto forme, ktorá je zo zákona povolená. To znamená, tak jak je distančné štúdium našich žiakov, tak máme aj distančné zastupiteľstvo, čiže online. A proste ten život a tá práca sa zastaviť nedá, takže z tohto dôvodu bolo toto prvé historicky zastupiteľstvo online. A vyzerá to, že aj tie budúce budú asi v tomto móde. V programe zastupiteľstva bolo 16 bodov. Jedným z nich bola prvá zmena rozpočtu v roku 2021. Najdlhšie sa poslanci zdržali pri bode číslo 7, riešil sa v ňom územný plán mesta, ktorý obsahoval ďalších 30 bodov. Primátora sme sa spýtali na krátke zhrnutie územného plánu. Čo sa týka samotného územného plánu, tak ako som sa vyjadril, naštartoval sa v 2017 a prebiehal v rámci zákonom zadefinovaných pravidiel v nejakom tom časovom horizonte zhruba okolo 2 rokov, kedy bolo pripomienkové konanie, kedy bolo verejné pripomienkovanie v tabačiarni na Holíckom zámku, kedy bol aj predmetom pracovného rokovania v zastupiteľstve minulý rok v septembri a vyvrcholilo to tým samotným aktom schvaľovania tých 30 bodov, ktoré boli zakomponované do toho schvaľovacieho procesu. Trošku ma zaráža jedna vec, že ten časový úsek, kedy bolo možné sa vyjadriť, kedy bolo možné dať pripomienky, áno, bol niektorými poslancami bagatelizovaný a vyčítali mi, že mali byť aj pri tomto schvaľovacom záverečnom procese mala byť zúčastnená verejnosť, že sme to mali nechať niekedy v budúcnosti, keď budú tie podmienky príjemnejšie a mekšie a budeme môcť rokovať normálne, ako sme rokovali doteraz, na riadne zastupiteľstvo. Len všetko má svoje nejaké časové zákonitosti a už po všetkých tých procesoch, ktoré prebehli, som si nemohol dovoliť čakať pol roka, rok na samotný akt schvaľovania. A čo sa týka už samotného odsúhlasenia a hlasovania, to už je naozaj akt politicko-spoločenský, pri ktorom každý jeden poslanec vyjadrí svoju vôľu, či je za alebo proti. Jedným z bodov bolo aj rozšírenie bytových jednotiek na ulici Alexandra Dubčeka a Holého ulici. Rozširovanie územia súčasného, nazvime ho, sídliska Alexandra Dubčeka, kedy investori, je ich tam viacej, už tam nie je samotná spoločnosť Stavu Impex, tiež zažiadali, aby bol zakomponovaný v rámci hlasovacieho procesu a schvaľovacieho procesu toto územie smerom na Vrádište. A ma zarazilo, že sa tam vytvorila nejaká občianska iniciatíva, občianske združenie, ktoré v úvodzovkách bojuje s týmto investorom a mal som ich aj na prijatie, to dal som termín zástupcom tohto združenia, kde sme riešili určité otázky, s ktorými oni tam nie sú spokojní. Preto sme aj tu, v tejto druhej fáze schvaľovacieho procesu územného plánu na tomto území, sídlisko Alexandra Dubčeka, zakomponovali, a to bolo aj predmetom toho schvaľovania, že mesto zhruba za 18 000 eur vypracuje tú zastavovaciu štúdiu, ano, aby
sa tam zakomponovali všetky tie požiadavky nejakej tej nespokojnej menšiny, dovolím si tvrdiť, ktorí, ale nehovorím, že nie sú objektívne, tak z toho dôvodu mesto do toho takto vstúpilo. Čiže ale musím odmietnúť tie nejaké signály alebo podnety, že mesto v úvodzovkách sa vykašľalo na tých ľudí, ktorí tam bývajú. Ale ja osobne nevidím tam vôbec žiaden problém, lebo raz, títo už tam bývajú a chcú budovať si svoje nové domy, aj nejaká ďalšia entita ľudí, a teraz bolo to pomaly postavené do takej polohy, no dobre, už by sa to ďalej nemalo rozširovať, aby sa neznížila, nedaj Pane Bože, aj keď neviem ako, kvalita nášho bývania, ako s tým osobne ja nemôžem súhlasiť. Keď sú zachované všetky regulatívy, keď bude zachovaný stavebný zákon, tak to je úplne normálne, prirodzené, že každé jedno mesto sa v rámci svojho intravilánu začína rozširovať do toho extravilánu. Čo sa týka bytovky, to bol taký druhý neurologický bod na ulici Holého. Áno, to som priznal, že v minulosti prišlo k pochybeniu na úrovni stavebného oddelenia aj stavebného úradu, že po demolícii toho predškolského už nevyhovujúceho zariadenia, takzvanej školky na ulici Hulého, že proste uniklo, že tam v rámci toho stavu, ktorý tam je, súčasného, nemôže pokračovať ďalej bytová výstavba, že to je iba pre polifunkciu. Ano. Ten potenciálny investor po výstavbe tej 33 jednotkovej bytovej jednotky alebo bytového domu urobil v rámci potenciálne tej druhej výstavby druhého bytového domu všetky tie pripomienky a zakomponoval ich do toho projektu, aj napriek tomu, ja keď si pamätám, že v konečnom dôsledku boli v nejakej, nazvime to, opozícii takej občianskej, 3 či 4 rodiny, tak nemôžem súhlasiť s tým, že kvôli 3-4 rodinám teraz tam budú absentovať alebo budú chýbať, nebudú vystavené byty pre ďalších 22 či 24 rodín. Ale proste je to všetko, by som povedal, v rámci demokracie, prešlo to tým schvaľovacím procesom, nebolo to odobrené, takže budeme sa musieť na najbližších rokovaniach venovať aj týmto bodom s nejakými úpravami, aby či už boli alebo neboli zakomponované do tých zmien a doplnkov územného plánu. Je pravdou, nakoľko to bolo, hovorím, v tom virtuálnom a digitálnom priestore, že to trvalo niekoľko hodín, ale dovolím si tvrdiť, že všetko zlé je na niečo dobré. V tomto prípade sme mohli naozaj dôsledne prejsť každý jeden bod, lebo bol aj v grafickom vyjadrení a bolo to o mnoho zrozumiteľnejšie na tej obrazovke toho tabletu či počítaču, než keď sme boli v tej tabačiarni na tej doske či na tej tabuli. Olivová. Tiež bolo schválené vytvorenie elokovaného pracoviska materskej školy Lúčky na Kolárovej ulici. Zastupiteľstvo sa skončilo v neskorších večerných hodinách po náročnom rokovaní a rozsiahlej diskusii.